12. november 2020, posledná baterka, posledné percenta, pozerám sa z Bralovej skaly na Handlovú, na Vtáčnik, kde je západ slnka a lúče slnka. Vidíme, toto sme prešli, tieto kopčeky, nie úplne všetky zľava. A poďme na to, tu je taká pekná chata, tu je tu kozie chrbty sú tu, Gulový vrch až Pušťak, to bol hlavný bod, keď sme pozerali výhľady na Kemické vrchy, Šťavnické vrchy nie, ale na Malú Fatru, Veľkú Fatru a toto naozaj je z tých najkrajších bodov, Bralová skala. A tamto máme vlastne Griče, Bielú skalu, ale aj ten Vtáčnik, Orlí vrch, Bordia skala, neviem, už trošku domýšľam a tamto ďalej budeme mať aj Prievidzu, to budú Rokoše, aj Klak by bol sa ďal to videl, už sa bojím, áno, Klak vidím, ale už má naozaj posledné percenta baterky, už si veľa netrúfam, takže Prievidza vidím aj Klak, týmto sme za nami, videli sme aj Hornú Štubňu, no Rokoše áno, veľmi dobré, takže smer Prievidza, Stážovské vrchy a posledný pokus pohľad na Handlovú a to je celé v tejto chvíli.